Čaute, vítam vás u takého prvého videa a dneska si zahráme jednu Android hru, ktorá sa volá Tip Soccer Night. Je to niečo taký minifutbal, je to fakt super hra. Ja ju hrávam dosť dlho na Android, na Unity systém a je to jeden aj pre dvoch hráčov a proste takto to bojujú. Nie! To som na tom celkom ešte pretože nie, fuck off. OK, takže logika tu neplatí asi. Určite. Poď. Boom! Ja to si urobil sáko do prvý. To je super! Takže ideme, idem. Nevadí. Dám som, takže si takové do. Dá sa tu aj zomrieť, odpadne nám hlava. To si ukážeme o chvíľu. Dali nám gól, ale nevadí, jen to nám tišie, aby ma bolo asi aj počuť na tom videu. Niekedy je tá ich logika fakt obrovská, pretože Naruto, 2016. Nie. A niekedy tá hra vám normálne úplne vás rozseká. Pretože what the fuck? A niekedy dostanete super brankára a útočníka, čo ani nevie chodiť. Nie. Jak som to vynožničkoval. Bum. Takže som mu dal úplne headshot, tak poď, ty kokso, som to pekne obránil. Škumbrka, ten rysuješ občas. Nie. Poď. Ne. Poď. Vidíte, vykopal to von. Ne, nevykopal. Bum. Ty. Nech to vidieť. Zlý, ale poď. OK, napíšte dolu do komentárov, ako je video a z akej Android hry by ste chceli. Samozrejme budem natáčať aj hry na aj na počítač, ale proste za začiatku by som chcel natáčať Android, fuck off. Nie. Takže víte, že sme prehrali. Vidíte, 5-3. Tak aké hry by ste chceli na Android a potom po prípade môžete napísať rovno aj na počítač. Natočíme nejaké aj na počítači. Fuck. Damn soon. Môžete aj na to platené a ja sa teraz sústredím na hru trochu, tak what the fuck. Nejaké aj môžete kúpiť platené úplne hociaké, ktoré nie sú proste úplne na nejaké NASA zase mobily, pretože ani môj nie je úplne na. Videa budú tak o dĺžke, tak 5 alebo nejak tak minút, pretože, alebo tak, nejak o tých 5 až 10 minút. A môžeme si dať aj dve hry napríklad, ale toto by som, budem to hrať dovtedy, kedy sa mi nepodarí, facko. Pôjdem sú. To je normálne karate simulátor, pohneš to, alebo čo urobíš tam? Damn sú, boom. Fuck. Well, let's do this! Poď. Dance! Emoji. Tak skúsime bez toho, aby nám dali gól. OK, takže nič. A tak ako videa budú také dĺžky asi 5 minút a pokiaľ to bude nejaká hra, kde sa je pokiaľ to bude nejaká hra, kde je príbeh, tak 10-15 minút a maximálne takých 20, pretože nechcem si zabrať celú pamäťovku. Teraz som to musím takticky. To je debil! Sorry, ale proste keď sa snažím. This is don't normally game. Oh my god. Vidíte tu kopnem brankára do hlavy, rozbijem mu hlavu, otraz môžu byť na pohodu, lebo on to neriešia. Sorry, že tam také reči, ale toto nie je normálne. Damn, poď, fuck. Damn, do čerek, motherfucker. Poď. Damn, poď. Poď, áno, ne, fuck.
Dal si vlastný loviť, ale... No tak poďme ty šúvy. Sústredím sa na hru. Poď. Vážne? Ty kokos, to ste videli? Si robíš zo mňa srandu, ty kokso. To je pipík. Poď. Ok, takže stojí mi na hlave úplne bez problémov a pomáha. No, pracuj. Poď! Tu sú takí nubaci, tí typci moji, tí proste mám úplne, síce zahrám za nich ja, ako oni majú fakt niekedy nenormálne sklony v hraní. Ty ne, don't lax, please. Takže dáme si, to bude si posledné kolo! Damn! To je super, Anna. Keď toto dohrám, tak to už bude všetko z videa. Ťahol za hlavu znovu. Poď, yes. Počkaj, skúsim ho takto pretiahnuť na druhú stranu. Fuck! Robota. Damn, very fun deed. Poď! Ty kokos, nesmie nám dať gol. Vylez z tej brany! To sú... Konec videa.